A u nás nájdete aj krásne spoločenské šaty, náplesy teraz aktuálne, takéto čierne so zlatou potlačou. To je brutálna látka, mekučka, pekne sa prispôsobí telu, veľkosti od 42 do 50. Tieto šaty vyzerajú presne tak, ako na tej fotke. Ďalší model. Takéto dlhšie, čierne, v páse s mašľou, veľkosti od 42 do 50. Po šatách je taká zlatá rúža, potlač zlatej rúže. Sú veľmi elegantné, krásne. Ďalej takéto dlhé, také medené, v páse so zlatým opaskom, na jedno plece, takýto kvet na ramene, na jedno plece a veľkosti od 36 do 40. A ešte takéto čokoládové hnedé, takisto majú po sebe také kamienky, veľkosti od 36 do 42. A vyzerajú presne tak, ako na tej fotke. Príďte sa pozrieť do anexu v Rajci, pretože tu máte dobrý výber krásnych šiat.